No, čaute ľudia, ja vás vítam pri tomto videu a v tomto videu, ako si môžete všimnúť hore, tak som si trošku dokupoval V-Bucksy a idem si pekne kúpiť Battle Pass a ak dáte na toto video 16 lajkov, čo je dosť, tak dákému šťastlivcovi gifnem dačo, ako to urobím dneska vo videu. No, ale podmienky sú, musíte u nás mať odber, like a musíte dole do komentárov napísať váš nick a ja si vás potom pridám. Potom smola pre ľudí, ktorí majú podtržítko v nicku, lebo neviem písať podtržítko, ale nejdem to už okecávať a môžeme ísť na to. Tak pôjdeme do Battle Passu. Battle Pass? Je, trasol sa mi trošku ruky. Battle Pass upgrade. Buj Battle Pass. No, takže, tuto máme pár začiatočných skinov. Tuto mám Ocean. Tuto mám edit. Tu mám toto a toto. OK, to je celkom OK k nej. Toto si equipnem. Takže equipnem a claim. OK. Battle Pass. Yes. A to som sa strašne dlho tešil. A teraz ešte si ideme. Toto máme. Toto už mám. Tu mám takéto rybičky. Customizácii. Hopa. Nejaké vecičky. Hopa. Tu mám typka. Tu mám toto. Emote. Tu mám toto, tu mám 300 výbakov a to je všetko. OK, pár temov tu mám. OK, teraz sa idem kúknúť do shopu, čo tu máme. Ešte mám stále celkom dosť výbakov. OK, a k môjmu jednému skinu, tu teraz je dosť jedno pekné. Neviem, kde to teraz je presne, ale tuto by to malo byť. Toto, ja si to rovno dám persuič, equip, tak, to by sme mali, back. A toto takomu z mojich friendov givnem, nepozerám sa. A tak, máš šťastie, Ovid Slang 5, confirm, dám ti to takéhoto pekného. A uži si to. Toto bude pre dnešné video všetko a uvidíme sa na budúce. Čus!